Tí najsrandovnejší sedláci, ktorí tam sedeli, do nej bušili hlava, nehlava. Dal mu po hube primitív, ktorého nepoznám, každopádne zo Smeru. Lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Malými koníkmi dokonca. Keď malý krpatý Dzurinda začne o mne rozprávať, že som vypálnik. Ste idiot. Pani redaktorka, musím vám povedať, že skutočne ste obdivuhodne hlúpa. Ale skutočne. Hovno mu záleží na spravodlivosti. Ešte raz prosím, denník Pravda, SME a TA3 nech prestanú pôsobiť ako prostitútky. Dobre. Pán kolega, trvám na tej prostitútke. A dajte to na prvú stranu. Nechcem sa vrácať do minulosti. Jak zavádza slovenskú verejnosť. Jeden zasran, ktorý... Ostatní ste gagají, tárají a pre mňa prďusí. Pán Mikloško, vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Mám byť, aby pred oči postaviť. Sopiek jeden. Darobný. Vy budete mne cigániť na verejnosti. Klamať, vyprávať zle na mňa. Ja som takú vrazil, že by vám Bože pomohol. Ste to zhodnotili a ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí. A tu sa mi pozerajte do očí. Pán poslanec. Pozerajte sa mi do očí.